mieście, moje miasto, a moja ulica. A to jsme my, mój ocko a ja, Mimi. Nie myślicie si, ja nie spím. Wiecie, ja som slepá. Svet vidím rukami a ušami. Aj svoju najlepšiu kamošku Lízu takto vidím. Je s ňou veľká zábava. Neveríte? Tak sa poďte pozrieť. Vianoce môžu začať. Už máme naozaj všetko. Veď my sme zabudli na stromček. Ale veď bez stromčeka nedostaneme ani darčeky. Neboj, ešte ho stihneme kúpiť. Poď. Pozor, zabudli sme kúpiť stromček. Dobrý deň. Tato? A čo keby Líza a jej mamina mali spoločný stromček s nami? Ale to je výborný nápad. Hurá! Budeme na Vianoce spolu! Ako v naozajstnej rodine. Tak dobre, ja spravím vyprážaného kapra. Vyhlasujem spoločné Vianoce za najlepší tohtoročný nápad. Myslíš, že bude mať darčeky aj pod vaším stromčekom? Určite, veď teraz je to aj tvoj stromček. Vieš, ja by som zo všetkého najviac chcela psíka. Nie obyčajného, ale takého, čo by videl na miesto mňa. Mohla by som s ním sama cestovať električkou. Vedela by som sa o ňu dobre postarať. A dala by som mu nejaké krásne psie meno. Správny pes musí mať mene rr, ako čeršňa. Alebo rytie. No. Najlepšie meno pre psa je Šarik. Šarik? To sa mi páči. Bude to Šarik. Ale mama vravela, že živé zvieratka by sa nemali dávať ako darčeky. Aj môj ocko vraví, že vodiaceho psíka dostanem, až keď vyrastiem. Neboj, určite dostaneš niečo krásne. Myslíš? Jasné, musíš si to len veľmi, veľmi prijať. Už sú tu! Ale kto? Darčeky preca. Ale veď ešte nie je večer. Nevadí. Hlavne, že je ich tak veľa. Úplné darčekov. Úlohu mám vopred istú. Budem strážiť detskú izbu. Bude nás mať niekto rád. Bude sa môcť pohojtať. Už sme také nedočkavé. Kto sa s nami nebude hrať? Nie už sú z nás darčeky. Vianoce už chceme mať. Ale čože? Vianoce? Už sú zasa tu? Stromček sa tešíme. Radosť deťom spravujeme. Deti, tie sú najhoršie. Trápia vás. Smejú sa vám, keď sa bojíte. Alebo vám vyberú baterky. Hodia vás do kúta a viac po vás ani pes neštekne. Joj, to nie je pravda. My sme deti. A keď prídete k nám, vezmeme vás do postielky. Alebo na výlet. Spravíme vám piknik a budeme sa o vás starať. Ako klamú tam tie dve. U detí vám bude zle. Ale u mňa, vlastne u nás, vám bude dobré. Hádam by ste neverili deťom. My sa chceme s deťmi hrať, brúnkať, skákať, vyvádzať. Zle robíte, keď mi vôbec neveríte. Ako to ty všetko vieš? Možno iba blafuješ. Haló, si tam? Som. A zaobídem sa tu aj bez vás. Aj bez Vianoc. Stromček sa rozsvietil. Určite už je večer. Musíme sa poponáhľať domov. Najprv mi pomôž.
Nemôžeme ho tu predsa nechať na Vianoce samé. Len si chodte, zostanem tu sám. Aj tento rok. Nestalo sa ti nič? Aj keby. Komu už na mne záleží? Možno by sa niekto taký našiel? Nikdy sa nikto nenašiel. Ja som nechcel byť na Vianoce sám, ale ktoré dieťa by chcelo nájsť pod stromčekom takého škaredého, starého psa? Náhodou, mne sa zdá celkom pekný, aj keď je trocha dlhý. A keď už máme ten spoločný stromček, prečo by sme pod ním nemohli mať aj spoločný darček? Áno, dáme ti krásne meno. Vlastné meno? Áno, Šarík. Šarík? Ale ako nájdeme cestu domov? Všade sú len samé darčeky. Už som ju vyňuchal. Vonia vyprážaným kaprom. Niekto tu má, tuším, ešte lepší čuch ako ty. Tak sme si toho vodiaceho psa predsa len vysnívali. Šarik je náš najlepší dáček. To je pravda. Taký plyšový vodiaci pes sa občas zíde každému. Každému, kto potrebuje zaviesť správnym smerom. Smerom k vyprážanému kaprovi.